Zmluva o spolupráci mesta Martin s ruským mestom Železnodorožným bola podpísaná v septembri v roku 2006, ako nám prezradil Milan Malík, kým spočiatku boli tie vzájomné vzťahy skôr sporadické, postupne začali naberať na intenzite. Za prvé vzájomnými návštevami, ale za druhé aj výmenou športovcov, kde sa uskutočnil už prvý či druhý ročník mladých hokejistov, ktorí prišli do Martina. Bolo to v minulom roku a predtým ešte medzi Vianocami a naši mladí hokejisti potom zohrali zápas v Železnodorožnom. Okrem iného sú aj výmena predovšetkým aj v ekonomickej oblasti, pretože napriek tomu, že sú rôzne názory, my v riadení úradu si môžeme zobrať niektoré veci pozitívne zo Ruskej federácie a konkrétne aj z tohto mesta. Počas spoločného stretnutia viceprimátor Milan Malík predstavil ruskému poslancovi naše mesto po každej stránke. Od histórie cez kultúru, prírodu až po spoločenský život, podnikateľské prostredie a zamestnanosť. O chode a činnosti mestského úradu porozprávala jeho prednostka Katarína Katinová. Nože ako prezradil ruský poslanec, jeho ako nadšenca turistiky a športu nadchla práve príroda a kultúra nášho mesta. Martin, ako som počul aj vedel, je kultúrnou stálicou Slovenska. Práve tu sa rodili dejiny a nemenej zaujímavý je aj turistický aspekt tohto mesta. Viem, že tento región vyniká svojimi horskými masívmi, zimnými strediskami či kúpeľmi. A ako zdôraznil Sergej Aleksandrovič Butuzov, práve tieto atribúty môžu byť tým, čo obidve mestá spojí ešte oveľa viac. 10. výročie oslavíme niekedy v septembri alebo v novembri, alebo si pripomenieme. A predpokladám, napriek tomu, že teda sa tam zmenila organizácia tohto mesta, že sa to stalo ďalšou časťou Moskvy, myslím, a dneska sa to nazýva Balašnikov, takže predpokladám, že táto spolupráca bude úspešne pokračovať ďalej. A čo by malo byť výstupom tohto dnešného stretnutia? Výstupom tohto dnešného stretnutia sú dve veci. Prvá vec, o chvíľku budeme mať ďalšie jednanie s našimi kolegami, kde dohodneme spoluprácu ešte pre tento rok. Ich návštevu v meste Martin v novembri, hokejový turnaj ešte tiež v tomto roku a ich účasť na dňoch mesta Martina na festivale, ktorý sa uskutoční v novembri. Predpokladám, pokiaľ to naše finančné možnosti samozrejme dovolia. Návšteva ruského poslanca v našom meste bola jednou zo zastávok v rámci jeho cesty po Slovensku. Ako prezradil, gro jeho návštevy sa spája s našim hlavným mestom. Práve v Bratislave sa zúčastnil rokovania o nadviazaní, respektíve o udržiavaní spolupráce so samosprávami.